Máme 17 hodín, 13 minút, vy máte naladené Rádio One Rock, no a v tejto chvíli už prichádza čas na to, aby som dala priestor aj môjmu dnešnému hostovi. Krásne vítam v našom štúdiu Mareka Slobodníka. Marek, ahoj. Ďakujem, ahojte. No, kto by nevedel, kto je Marek Slobodník, tak také rýchle bio dám na úvod, že Marek je motocyklista, ktorý vlastne v 2013 roku, na začiatku roku 2013 sa vrátil s takou českou žltou trabantovou výpravou z Južnej Ameriky. On tam nebol ako šofér trabantu, on tam bol na motorke. Marek bol si tam na Jave však. Na Jave 250, 55-ročnej, podotýkam. No, áno, to bol vlastne taký dôvod, že aby ste nejak ladili k tým trabantom, hej? Rokom výroby. Ono to v podstate bolo trošku inak. Ja som pôvodne nemal ísť na Jave 250, keď som bol predtým, dostanem sa k tomu, na inom výlete na Jave Pionier a na tento výlet som mal ísť tiež na Jave Pionier. Lenže s tými trabantami a maluchom to nebolo moc múdre riešenie, nestíhal, hej, tak sme to museli rýchlo zmeniť na Javu 250. No, ľudia, ktorí sledujú na Českej televízii seriál o tejto ceste trabantovej, prípadne už videli film Trabantem až na konec sveta, tak vedia, že vlastne celé sa to zomlelo už po štarte oficiálnom, nie? Vy ste menili už po štarte. No, bol oficiálny štart. Na Vyšehrade? Na Vyšehrade v Prahe, mali sme ísť potom do Holandska, odniesť všetky tie stroje do kontajnera a stade mali ísť loďou do Guajany, no ale tam sme zistili vlastne, že ten Pionier nestíha, čo teraz, všetko sme museli presunúť do týždeň, stresy sme mali, čo sa ide diať a napokon to všetko dopadlo dobre a zvládli sme to. Zvládla to aj Java, aj Trabanty, aj poľský Fiat, aj poľská výprava. Marek, vráťme sa na začiatok. Ako si sa ty vlastne dostal k takýmto adrenalinovým jazdám za hranice Slovenska? To je veľmi taký zaujímavý príbeh. Ja som jazdeval na motokrosovej motorke a moja motorka bola asi tak 1 kilometr od domu a nechcel sa mi furt pešo chodiť v tej výstroje za ňou, tak som si kúpil Pioniera a chodil som na tom Pionieri za ňou a tak som sa chodil voziť. Potom som si povedal, že chodím do mesta na Pionieri, na Kofolu a tak a raz nás napadlo s kamarátom, že čo tak ísť okolo Slovenska na Pionieri. Tak sme šli okolo Slovenska, zoznámili sme sa s inými ľuďmi, ktorí tiež chodili na Pionieri a išli sme do Rumunska. No a po Rumunsku sme sa dali dokopy teda s tou inou partiou, s ktorou sme boli v Rumunsku. Prišiel kamarát, on pracoval ako tlačiar vtedy, aj teraz ešte pracuje teda, a doniesol krásny kalendár na rok 2010 a že pozerajte, tu sú proste všetky zaujímavé veci, ktoré majú zmiznúť zo zemského povrchu. Bol tam aj Aralské jazero, tam bolo z Kazachstanu a to bolo asi tak najbližšie, čo tam bolo, takže sme sa dohodli, že poďme to pozrieť. A ako pôjdeme? Poďme na Pionieroch. A dobre, a tak sme šli. Koľko trvala tá cesta? To trvalo 2 mesiace. 2 mesiace, bol z toho aj nejaký záznam? Ja mám pocit, že si z toho robil vlastne nejaký film potom, ne? My sme nešli kvôli tomu, že by sme robili taký záznam z toho, čo je škoda. Mali sme aj kameru, ale nemali sme microSDčku a vtedy sa nedala kúpiť už za hranicami Slovenska, takže sme išli bez nej a vznikol taký krátky 15-minútový fotozáznam s komentárom, ale je to inak dobrý záznam, ja som s ním spokojný a dá sa pozrieť kľudne hoci kde na internete, volá sa Veľká cesta malých strojov. A nezískal si za to aj nejaké ocenenie, či to si pletiem? Nepletieš si to? Dobre som nabrifovaná. Nepletieš si to. Boli sme s týmto filmom aj v kine v Ružomberku na takom, to boli také cestovateľské filmy, motofilmy a tam sme získali prvú cenu. Bol nejaký rozdiel, keď porovnáš jazda na Pionieri a jazda na tejto Jave 250-ke? Je veľký rozdiel, už len výkonový by som povedal, potom zase s tou kvalitou, že tá Java sa vôbec nekazila, ten Pionier furt niečo tam treba doľaďovať, ale zase na tom Pionieri sa mi lepšie sedí, mám tam taký lepší pocit, možno som zvyknutý, alebo neviem, lepšie sa mi na ňom sedí, ale akože určite celkovo je lepšia Java, ako aj výkonom, aj všetkým. Takže spomenuli sme tvoje cesty okolo Slovenska, do Rumunska, potom k Aralskému jazeru, do Kazachstanu. No a ako sa zrodil ten nápad, ako si sa vlastne dal dokopy s Danom Přibáňom a s tou jeho partiou Trabantovou? Tak to je zase ďalšia taká vtipná príhoda. Dan si našiel tento film na internete, písal mi mail, že on jazdí na Trabante a že bol v Afrike a že či neprídem niečo povedať o tom našom výlete do Kazachstanu, že robí jednu akciu v Prahe. A neviem, že tak prídem na Pionieri. Tak som išiel a frajerka mi povedala, že ide so mňou. Hovorím, že tak poď so mňou, tak sme šli dvaja na tom jednom Pionieri. To po tej D, čo to je za diaľnicu? Išli sme po vedľajších, len chvíľku sme si to strihli cez diaľnicu, hneď nám dali pokutu 60 €, ja som mal v peňaženke 60 €.
Vravím, že nemôžete mi dať pokutu, lebo ja sa nedostanem do Prahy a potrebujem ísť do Prahy. Tak mi zobrali vodičák a dali mi taký papierik, s ktorým som sa mohol pohybovať iba po Slovensku. A vravím, a ideme, tam musím prísť. Tak som šiel. Potom ma zastavili pred Brnom v noci, bez svetiel, ešte frajerka sa ma pýtala, je to bezpečné ísť takto bez svetiel, všetci trúbia. Neboj sa, poďme, ideme ďalej. Zase nás zastavili policajti. Policajt vraví ako prvé, že pán vodič, doklady. Vravím, no tie už nemám kompletné, na Slovensku mi zobrali vodičák. Tak som sa tam prebojovával 3 dní do Prahy, takto dvaja teda na Pionieri a keď to Dan uvidel, že proste prišiel taký blázon zo Slovenska, alebo ako to nazval, na Pionieri ešte dvaja, tak keď už plánoval túto druhú cestu, tak ho napadlo teda, že tento Slovák by mohol ísť s nami. No a Slovák podľa Danových slov je veľký pankáč a povedal, že prečo nie a bolo rozhodnuté, hej? Ja som rozmýšľal asi 6 hodín, sa mi zdalo na tým. Tak to je dlho. Ale potom si teda prikývel, boli to nie 2 mesiace, boli to 4 mesiace, čo ste boli vlastne v Južnej Amerike. No stalo sa tam strašne veľa zaujímavých vecí. Daj teraz aspoň takú jednu, ktorá ti v tomto momente napadne, ktorá by stála za to teraz rýchlo povedať, lebo my sa vrátime ešte k ceste do Južnej Ameriky, ale teraz daj taký nástrel. Tak ja hneď asi od začiatku začnem a to bolo, že sme prišli do Guajany, do mesta Georgetown, to je strašne také malé mestečko, asi 200 000 a malý štát a to je vlastne jediné mesto, to hlavné mesto. A nechcem skákať od jednej strany na druhú, tak by som povedal prvú vec, že s Jakubom, to bol fotograf, sme šli raz do mesta takto večer sa prejsť a vraveli, že to je dosť nebezpečné chodiť do mesta, že to je fakt treba si dať pozor. My sme si teda pozor nedali, taký chlap nám chcel predať také veci, ktoré mal pri sebe v kabáte. My sme chceli niečo iné, že on to má pri sebe, tak sme išli za ním. Kubo vraví, že keď bude taká tmavá ulička, že zastaň, že už nejdeme za nimi. A my sme stále teda za ním išli, až napokon vytiahol na nás zbraň, tak to bola jedna taká nebezpečná vec, ktorá sa nám stala. My sme potom museli utekať, našťastie sa nič nestalo. A ja si myslím, že ďalej budeme pokračovať po tej pesničke teda. No skvelé, tak toto neviem, či bola zrovna taká akože návnaďová situácia, ale tak dobrá správa je tá, že nič sa vám nestalo, celá 8-členná výprava prežila tie 4 mesiace v Južnej Amerike. No a o tom, čo sa tam ešte všetko dialo a čo stojí za to spomenúť, si povieme po pesničke. Teraz prichádza Bruce Springsteen, Streets of Philadelphia, tam ešte trabanty neboli možno na budúce. Máme 17 hodín 29 minút, vy máte naladené Rádio One Rock, no a v našom štúdiu stále ešte Marek Slobodník, motocyklista, ktorý na Jave 250 prešiel Južnú Ameriku. Dobrý deň. Súhlasíš s tými informáciami? Súhlasím. Počúvaj, keďže sme pred chvíľkou počúvali Rolling Stones, tak vy ste tam počúvali hudbu nejako? No, v autách sa počúvala hudba, ja som si dal také slúchátko do ucha, väčšinou som počúval Zónu A, Slobodnú Európu a ešte neviem, tam AC/DC asi mi tam hralo dokola. Dobre, takže ty si taký rocker vlastne. Taký punkač skôr. Dobre vedieť. No, lebo to mi tak, vieš, keď som pozerala teda ten seriál, lebo ja som zatiaľ film nevidela, ale seriál Trabantom, ako sa volá vlastne seriál? Trabantom až na koniec sveta. Takže aj seriál sa volá. Nie. Tak to neviem, ako sa volá seriál. Seriál je asi Trabantem Južní Amerikou a film teda, ktorý je aj v našich slovenských kinách, už sa volá Trabantem až na konec sveta, ale v podstate ide o to isté. Tak ja keď som pozerala ten seriál, tak stále som si hovorila, že ty si muž zo železa. Lebo vieš, tí ľudia v tom Trabante alebo v tom polskom Fiate predsa len ako, sú to také krabičky, ale aspoň ako tak chránení. Ale ty úplne vystavení tomu dažďu, prachu. No bolo to tak a nebola to sranda vždy. V tej Guajane, Brazílii, tam som bol furt od prachu, potom sme išli do And, do 5000 metrov nad morom takmer, tam som skoro zamrzol. Zase v Peru tam furt pršalo, najmä tomu, takže nebola to sranda, fakt. No, ty spomínaš, že v Andách si skoro zamrzol, ale čo ja viem teda z toho seriálu, tak ty si sám chcel spať nie pod stanom, ale v takej tej hojdacej sieti, ktorú si tam ani neviem na čo vlastne zavesil. Si tam našiel nejaké koly, hej? No ja som v diaľke videl také 2 stĺpy, tak som neišiel za tým ešte asi o 50 výškových metrov vyššie, také sranda. Ale mne sa strašne zapáčila tá hojdacia sieť, tam všetci v Brazílii v tom spali a ja som si to hneď kúpil, ja som celý čas tom spal a v ten deň sme boli 400 metrov nad morom a na druhý deň sme už boli 4725, alebo teda v ten istý deň sme spravili toľko metrov. Ale som si vral, že znova budem spať takto v hamáku, do rána som skoro zamrzol, takže nie je to dobrý nápad spať takto v hamáku v takej výške. No
No, spôsobilo vám to aj trošku nejaké zdravotné komplikácie, ne? Tak aspoň také, že čiastočné a krátkodobé. Vidí sa mi, že Tomek alebo aj Dana zvracali a všetkých ostatných bolela hlava a nikto sa nevyspal. Jasné, všetci boli takí ako po opici. Tak ste vyzerali. No, tak sme vyzerali už keď sme stúpali hore, robilo to niečo s nami. Dobre, ešte sa vráťme teda k tým zaujímavostiam. Čo ešte ti tak sa vybaví v hlave, keď si proste spomenieš na tie 4 mesiace v Južnej Amerike? Tak to je ťažko povedať, lebo tu budeme asi do rána, ale hneď prešli sme diaľnicou duchov, to je BR-319, asi 700 km bez akejkoľvek benzínky a dediny a to bol sa len prales a išli sme tady týždeň asi 10 km za hodinu priemernou rýchlosťou, takže hneď sa mi vybaví ten prales, ako sme putovali. Hneď z toho pralesu sme stúpali do tých Ant, najvyššie sme boli 4868 metrov. To je strašná výška a v podstate, keď si zoberete čo 1000 metrov nadmorskej výšky, to 10% výkonu dole, takže pri tých 5000 sme mali 50% výkonu dole a tá motorka moja napríklad mala 11 koní, tak zrazu mala 6. Tie auta mali 22 koní, to už má lepší skúter, možno viac, a mali 11. Zas potom sme prešli k Tichému oceánu, ja som bol prvýkrát pri Tichom oceáne, tam by som mohol aj niečo povedať k tomu. Povedz, lebo tie zábery, aj fotografie, ktoré nájdú naši poslucháči aj na Google, sú úplne krásne, to bolo nádherné proste. No a pri Tichom oceáne to bola taká nádherná scenéria, úplne krásne, proste to more, všetko, reklama na slobodu, proste som tam šiel previesť na tej motorke, čajky som tam naháňal. Čajky vtáctvo myslí? Vtáctvo, A išli sme proste, že si strihneme cestu, že ušetríme pár kilometrov, potom pobreží, mne zrazu Java prestala ísť, reklama na slobodu skončená, obzriem sa za sebou, oni zastali tiež na autách, prišla zrazu z Tichého oceánu, sa stal taký hlučný, burlivý oceán a už prišli vlny a začalo tam tie auta zatápať. Vtedy sme si prvýkrát povedali teda, že asi my sme si vraveli, že do filmu dobre, keďže sa ten film natáčal. Pri každej takej zlej veci sme si povedali do filmu dobre, ale tu sme si to už nepovedali, tu sme iba kričali a kopali a hrabali a asi hodinu sme sa dostávali z toho pobrežia, zapadnuté auta, proste to bolo niečo strašné. A bola to taká situácia, že si sa fakt bál, že jednoducho tie stroje odplávajú do Japonska a vy tam zostanete na tom pobreží? Tak ja som sa až tak nebal, ja som bol na motorke, ja som si motorku otlačil, ale už Česi a Poliaci mali väčší problém. Spomenul si Čechov a Poliakov, to je tiež dobré, lebo na to by sme takmer zabudli. Tam bola totiž taká trojnárodnostná výprava, ty si bol jediný Slovák, potom tam boli dvaja Poliaci, Tomek a Radoslav, a potom teda petica Čechov. Ako si sa zžil s tými národnosťami? Čechom máme blízko, ale Poliaci, čo? Tak ja som Poliakov predtým veľmi nepoznal a teraz si vravím, že to bolo bardzo dobré, že som sa s nimi stretol, lebo to sú super ľudia. Ja som bol veľmi rád, že prišli na túto expedíciu, alebo že išli s nami, lebo ja by som sa si nudil bez nich. To boli tiež takí pankáči a večer sme chodili kade a bola fakt s nimi sranda, aj v tom filme, v seriáli vidno, že sú to super ľudia. Mal si aj ty, alebo takto, uvedomoval si, že sa to vlastne celé točí, dával si nejako pozor na to, ako sa tváriš, čo hovoríš, že to bude film, bude z toho seriál? Zo začiatku, možno to aj na tom seriáli vidieť, že ten človek tak furt vníma tú kameru a potom už ku konci si úplne zvykne na tú kameru a už vôbec to nerieši, ale ako najťažšie podľa mňa na tej ceste bolo to, že sa to točilo. Proste tie prejazdy, všetko to natočiť, vrácať sa po kameramana, vymyslieť niečo a celkovo to bolo strašne náročné. Áno, treba vlastne povedať, že tá 8-členná výprava, to už bolo aj vrátane fotografov, vrátane kameramanov, to znamená, že žiadne sprievodné auto, ktoré by s vami išlo a tam sa všetko dohrávalo. Žiadne. Vlastne v jednom Trabante bola Dana, tá kamerovala, v druhom bol Kubo a Zdenek, jeden točil, druhý fotil a ešte aj Radek, ktorý bol Poliak, tak tiež natáčal. To znamená, že možno keby sa netočilo, tak by vám to trvalo o polovicu menej? No ale teraz by som možno nebol tu s tebou v rádiu. No to je pravda, toľko zaujímavých ľudí by som ja nestretla, takže ja sa veľmi teším, že Trabanty, aj polský Fiat, aj Java 250 Marekova to zvládli, tú Južnú Ameriku. Dáme si opäť trošku pesničky a možno aj nejaký reklamný blok nás čaká, no a potom sa určite ešte vrátime aj k tomu, čo bude nasledovať, pretože Južnou Amerikou táto žltá výprava nekončí. Ja viem, že sa chystáte vraj do Austrálie.
Premýšľame nad tým. Premýšľate o tom, no tak uvidíme, kde sú tie myšlienky, kde je to premýšľanie, v akom je to štádiu. Teraz už Olympik, krásna, neznáma. V tejto chvíli je 17 hodín 44 minút v štúdiu Rádia One Rock stále Marek Slobodník, veľmi taký adrenalinový motocyklista, ktorý sa rád preváža na Pionieri alebo na Jave 250. A čím si ty prišiel dnes do Nitry z Banskej Bystrice? Pršalo v Bystrici, tak som musel ísť s Trabantom, žiaľ. No a počuj, ty si mal Trabant už aj pred tou Trabantovou výpravou? No už aj predtým som mal Trabanta a v podstate táto cesta v Južnej Amerike mi potvrdila, že to je najlepšie auto, ktoré môže byť. To je nezničiteľné auto. Nezničiteľné a človek sa vozí takmer zadarmo. V podstate tie opravy tam sú všetko také pár centové. Keď spomínaš opravy, vy ste veľa opravovali aj počas tých 4 mesiacov v Južnej Amerike. Ako sa to vlastne dalo s tými domorodcami? Domorodcami, teraz aby som ich neurazila, ale s tými miestnymi ľuďmi. Veď oni možno také auto videli poprvýkrát v živote. Ako tak, to je veľmi jednoduché auto, to je prvá vec, takže človek, ktorý niečo vie o autách, tak hneď pochopí asi všetkému na Trabante, ale ja myslím, že až tak veľa sme neopravovali, napríklad Trabanty, sa mi zdá, že Babu tam niečo odišlo, iba štarter a druhý Egu, tam sme zlomili rameno, to sme museli dať zváriť, takže to nebola žiadna taká zložitá vec. A Malúk sa kazil najviac a Java vôbec napríklad. Java tá iba rozeta mi odišla vzadu. Takže úplne úžasný stroj, odporúčaš? Tiež odporúčam, samozrejme. Ešte sa vrátime samozrejme do Južnej Ameriky, lebo to je teraz taká tá vaša zatiaľ posledná výprava, expedícia, ktorú ste prešli. Ja si zo seriálu pamätám veľmi veľa vecí, ale teraz sa chcem teda spýtať na jednu: zranenia a zdravotný stav, lebo Marek, tebe koľkokrát vyskočilo rameno? 2-krát mi vyskočilo rameno, ja mám trošku pokazené z tej motokrosovej motorky a dlho akože bolo v pohode, no na tejto ceste tá 250 má také vibrácie do tej ruky, také zvuky to robí, trasie s celou rukou, tak 2-krát mi vyskočilo, ale paradoxom je to, že nie na motorke, ale prvýkrát som hral volejbal s peruánskymi detičkami a druhýkrát som si vyfukoval karimatku, takú nafukovaciu. Tak pri vyfukovaní karimatky, to sa ako dá? Neviem sám. Proste sa ale tak stalo. Na budúcu expedíciu si už kupujem poriadnu penovú karimatku. No prvýkrát si dal rameno dokopy Aleš, takým nejakým zázračným spôsobom, mystickým priam. No a ten druhýkrát už ste boli aj v nemocnici? No, prvýkrát sme išli do nemocnici, najprv sme prišli do takého mestečka, taká malá nemocnica tam bola, taká žena tam bola, tam mi píchla do zadku takú injekciu, zrazu bolo všetko také super a smiešné a museli sme ísť, ona povedala, že to nevedia akože napraviť v tejto nemocnici, že musíme ísť do druhej nemocnici, tak sme cestovali zase do iného mesta, do druhej nemocnici, ale už to bolo také celé smiešné, tam mi tú ruku zrengenovali, mali tam rentgen. Ako som čakal pri tej ambulancii, tak mi rameno skočilo same späť. Oni prišli za mňou, že mi to teda idú napraviť, ale ja to už mám všetko v pohode, všetko späť. Radek ešte vravel, že Ježiš mu to napravil. My sa tam smiali, znova mi to zrengenovali a fakt to bolo v poriadku. Tak, ale potom som asi 200 km si dal oddych a išiel som v aute. Kto šoferoval motorku? Radek je tak dosť malý, 150-160 cm Poliak. Takže mal trošku problémy, ale zvládol to. Museli sme mu zobrať všetku tú batožinu na Trabanta, ale zvládol. My už sme spomínali, že s Poliakmi bola veľká sranda. A čo jazyková bariéra? Ja som im ako zázrakom všetko rozumel po poľsky. Skvelé. Oni tebe? Aj mne. Ono sa dosť podobá tá slovenčina asi. Viac ako čeština s polštinou. A čo jazyková bariéra v rámci tej Južnej Ameriky? Lebo tam asi španielčina a možno portugalština najviac? No, tam sme boli stratení. Jedine Tomek je človek, ktorý vie veľmi dobre anglicky, nemecky, aj slovensky a veľmi rýchlo nachytal aj tú španielčinu, takže on tam komunikoval najviac. Tak teraz vlastne s tou angličtinou by ste mohli byť v pohode pri tej ďalšej výprave. My už sme to v predošlom vstupe spomínali, že teda plánuje sa Austrália. Mal by si sa aj ty zúčastniť opäť? Mal by som sa aj ja zúčastniť, možno dokonca aj Poliaci by sa mali, neviem ako Tomek, on ešte asi premýšľal, alebo niečo má, Radek by tiež veľmi rád šiel. No a posadka Trabantu Babu by sa mala trošku zmeniť.
No, už to tak kolovalo na Facebooku, vlastne na facebookovom profile trabantákov českých, že teda plánuje sa trabant špeciálne upravený pre vozíčkára a ten prvý by mal byť vlastne Čech, chalan, a vraj druhá členka posádky bude Slovenka. No, máš takéto kuloárne informácie? Mám takéto informácie, ako komunikujeme s jednou Slovenkou, ktorá by teda šla do toho, ešte uvidíme, čo z toho bude. Inak tento trabant sa volá Hikomat, aby som mohol povedať, vlastne dá sa tam radiť bez toho, aby človek stlačal spojku a plyn sa tiež spraví ako na volant, dokonca aj ručná brzda. Super. No podľa mňa by to bola veľká výzva. Samozrejme, toto všetko sú zatiaľ iba plány, ešte nie je nič potvrdené. Rádio One Rock určite bude pritom a bude dávať informácie z prvej ruky. Asi to stojí aj dosť veľa peňazí, nie? Taká expedícia. No, dosť, najmä tá preprava je najdrahšia. Ten život v Južnej Amerike bol lacný, aj ten benzín je dosť lacný. Vlastne všade je lacnejšie ako v Európe v podstate. A najhoršie je tam dopraviť auta, dopraviť seba a vrátiť sa späť. Tam to musí ísť cez tie námorné kontajnery, plus letenky, plus 8 ľudí, hej. Jasné. No jednoducho, tým sme chceli povedať, že každý štedrý príspevok je vítaný. Určite by so mnou všetci súhlasili. Marek, na záver možno taká filozofická otázka. Ty máš 25 rokov. Čo ťa baví na takomto štýle cestovania? Mňa baví cestovať v prvom rade a baví ma jazdiť na motorke. Na to, že už je tá motorka stará, tak už s tým nič nespravím. Vlastne do Kazachstanu sme šli preto, lebo sme chceli niečo vidieť a nemali sme inú motorku ako Pioniera a už to tak prísklo proste, že sme zistili, že dá sa ísť keď sa už dá ísť na Pionieri do Kazachstanu, tak sa dá ísť na všetkom všade. Na všetkom všade. A čomu ťa možno tak učí to cestovanie? Lebo ja poviem, čomu mňa učí. Mňa napríklad takej tolerancii, rešpektu, úcte. Čo ty? Mňa učí, takto by som to povedal. Ja som dakedy, keď som mal 18, chcel iPhone, Audinu a jednu fajnú takú obrovskú vilu niekde na takom kopci pri Bystrici. Ale teraz ako tak cestujem a vidím tých šťastných ľudí v kadetade, kde je fakt chudoba, kde tí ľudia nemôžu si kúpiť, ani toho Pioniera by si nemohli kúpiť, tak sa stal som mňa trošku iný človek. Ja už vôbec netužím po týchto veciach, ktorých som povedal pred chvíľou a proste nevidím zmysel proste v tom, aby človek míňal na drahé auta, na drahé byty, ale proste aby si ten život trošku užil. To si veľmi pekne povedal a fakt to šťastie si za prachy nekúpíš, ako spieval Richard Miller. No, pekná bodka na záver tvojej návštevy u nás v štúdiu Rádia One Rock. Mám ešte jednu milú povinnosť oznámiť, že šťastie dnes mali aj dvaja naši poslucháči, Gabo Zajíček a Milan Štúl, ktorí získavajú po 2 lístky na sobotnejší koncert kapely Yes v Bratislave. My vám samozrejme ešte budeme mailovať, kde, čo a ako, proste aby si tie lístky vyzdvihli a koncert si užili. Marekovi Slobodníkovi veľmi pekne ďakujeme, že prišiel ku nám. Nech sa darí. Ďakujeme. Budeme všetko pozorne sledovať. No a keďže si našiel čas na nás, na návštevu u nás, tak tu je odmena, lebo vraj Slobodnú Európu počúval počas jazdenia v Južnej Amerike. Takže Slobodná Európa, Boh, majte krásny deň ešte, ahojte. Ďakujem, čaute.